To je chlebík, klasicky z múky, ale je pečený na kapustnom liste. Aj tak ho cítiť tým kapustným listom, tou kapustou, no a niekedy dali tam ešte na prilepšenie škvárky. Domáci chlieb aj ďalšie pochutiny boli súčasťou workshopu v dennom centre v Dolnom Kubíne. Posedenie prenieslo členov centra späť do minulosti. Etnologička Elena Beňušová im pravidelne počas roka prednáša o slovenských tradíciách, tentoraz o oravskom poľnohospodárstve. Tieto naše stretnutia, posiedky sú ladené tematicky, teda podľa jednotlivých mesiacov, ale aby sme neboli len pri tom, že sa zaoberáme poľnohospodárskou činnosťou, ale aj tým zvykoslovím, aké boli zvyky, vynášanie moreny, napríklad stavanie mája, janské ohne, všetko, čo rezonovalo tu na ľudovej kultúre na Orave. Základnou oravskou surovinou boli obilniny. Napríklad z jačmeňa si vyrábali pivo, ktoré bolo podávané len hradným pánom. Zemiaky sa na slovenskom území objavili v 18. storočí, pričom na Oravu sa dostali až v 19. storočí. Keď spomínali tie staré ženy z tej hornej Oravy, tak mali ich doslova uzamknuté, aby nie, že mala nevestu, ktorá sa rozhodla, že aj dneska budú zemiaky, zajtra budú zemiaky. Tých zemiakov v začiatkoch bolo málo. Kým sa oni až potom postupne rozšírili tým pestovaním, takže naozaj to bola taká výnimočná plodina. Ďalšou vzácnou plodinou bola kapusta. Na Orave sa pestuje vyše 400 rokov. Kedysi ju veľkí gazdovia pestovali na viac ako 30 ároch zeme a vyvážali ju na trhy. Pôvodnú oravskú kapustu má dnes už len pár pestovateľov. Túto kapustu sme získali, jej semiačka, od pána Janka Krúpu z Obzín a túto kapustu sme sa rozhodli rozmnožiť. Každý po troške sa snaží to dopestovať, no a veľa sme dali aj do Veličnej. A sme veľmi radi, že nevyhynie táto kapusta, tak našou snahou je, aby sa to ozaj nestalo, ale každý po troške chceme priložiť ruku k dielu. Zemiaky teraz sa kopali, čiže aktuálne boli placky zemiakové alebo takáto po starom zemiaková baba. Tradičnou pochúťkou bola aj krupicová kaša. Varili ju najmä na svadbách. Obľúbili si ju aj svadobčania, aj deti. Deti tie veľmi radi, ako však sa tešili, nemali to stále doma, tak oni boli takto pod stolom a servírovali im tú kašu kuchárky rovno do priehrštia. No a tá kaša z toho hrnca bola horúca. Takže tie deti si to tak prehádzovali v tej ručičke, ale boli radi, že niečo majú. Čiže aj to stolovanie v minulosti malo niečo do seba, že nebolo to také, ako to robíme my. Denné centrum je otvorené pre každého občana mesta. Do konca septembra sa môžete pridať k prácam v komunitnej záhrade, vyrobiť jesennú výzdobu alebo zmerať si životné funkcie počas Svetového dňa srdca. O všetkých termínoch a pravidelných skupinových aktivitách sa dozviete na stránke mesta.